Trošku si ponaťahovať stuhnuté svaly, rozhýbať telo a pookriať v príjemnej spoločnosti. To je scénar štvrtkových stretnutí v Centre sociálnych služieb v Partizánskom. Rande si tu pravidelne dávajú klienti zariadenia so skupinkou seniorov a zároveň poslucháčov Univerzity 3. veku. Práve oni majú na svedomí projekt nazvaný Seniori seniorom. S prvotným impulzom prišla jedna zo študentiek. Hlavne to, že som mala nápad, že trošku sa medzi ľudí dostať a hlavne medzi týchto dôchodcov, že ktorí sú uzatvorení v tejto komunite a ktorí nemôžu chodiť tak do mesta, že trošku s nimi pocvičíme a budeme sa im tak venovať. A teda potom som to dala na nápad do triedy a realizovali sme to teda. Je to projekt, ktorý sme spracovali na Univerzite 3. veku, ktorý aj vedenie univerzity pristúpilo k tomu tak, že teda boli nie ani tak nadšení, ale skôr súhlasili s tým. Spasonosnú myšlienku predostreli seniori riaditeľovi Centra sociálnych služieb. Nápad sa ujel a už rok sa cvičením s klientmi snažia spájať príjemné s užitočným. Je to projekt Seniori seniorom. V čom sú pre vás tieto hodiny jedinečné? No tak určite nám dodávajú energiu nie len my týmto našim starkým, ale aj oni nám a vždy sa tešíme na každé jedno stretnutie s nimi, či už je to športujeme s nimi, cvičíme, alebo tancujeme, rozprávame sa, čítame si a nás to takisto obohacuje ako aj ich. Naše telo potrebuje pohyb v každom veku. Osobitne to platí pre seniorov. Vhodné cviky pomáhajú starším ľuďom potlačiť niektoré z príznakov starnutia a zlepšujú funkciu mozgu. Ide o to, aby si precvičili telo a nie o nejakú zvlášť estetiku. Sú to starí ľudia, nakoniec čaká to aj nás. No, nechcem povedať, že priamo tu, ale vek nezastavíme, takže cvičenie v každom veku je veľmi dôležité. V čom je pre vás toto cvičenie prínosné? Ja mám problémy s chrbticou a to mi pomáha. Prečo chodívate cvičiť? Aby ich bol zdravý. Pohyblivý. Mám rada pohyb a nejaké akcie, keď sa robia, rada všetko akože navštevujem a tak. Čo najradšej robíte v rámci tohto cvičenia? Všetko. Páči sa mi všetko na tom. Po sérii nenáročných cvikov sa seniori venujú ďalším činnostiam. Radi sa rozprávajú, spomínajú na svoje zážitky, čítajú si a dokonca si aj radi zatancujú.